Je tu ďalší diel série programu Viac je tým, ďalší diel podsérie menom Ozaria. Na rade je intro s názvom Stavebné veci. Okay. Let's look closer at the helper methods. Pozrieme sa bližšie na metódy pomocníkov. Helpers can move up, down, left and right, just like you. They use the move methods like this. No a tu máme tie metódy, ktoré mi nefungovali s hrdinom, keď som to skúšal na tom nesprávnom mieste, ale vidíte, že tu sami hovoria, že tieto metódy môže používať aj hrdina. Ak tam samozrejme je. The monolith needs the energy sparks in order to charge its batteries, but the darkness broke the lines. Tento monolit, čo vidíme tu napravo, potrebuje energiu. Elektrické iskry, ale temnota prerušila tú cestu a my to musíme napraviť tak, že tam vytvoríme tie šipky. Teda nie my, ale ten pomocník to musí vytvoriť. That's where the helper comes in. They need to prepare this arrow path. Each of the arrow tiles will move the energy sparks one step in the direction they're pointing. To som v podstate povedal pri minulej časti, pri minulom slajde, ak to tak nazveme. Jednoducho musíme urobiť cestu až k monolitu. A pomôže nám pritom ten pomocník vďaka metóde vytvor postav pravú šipku. Oh, and the code can only read these arguments if you use quotes, so don't forget. No a tu je to, čo stále zdôrazňujem, nielen pri Ozari, ale pri hociktorom programe, ktorý má len trochu niečo spoločné s programovaním. Ak máme text, ktorý je význam ozaj, že, je to text, že to nie je premenná, tak v tom prípade sa používajú úvodzovky. Sa hovorí o reťazci v programovaní. Čísla a reťazce. Let's look at another example. Pozrieme sa na ďalší príklad. Ale až v ďalšom dieli.